Ahoj, som Lukáš Grešo z portálu itnavody.sk a vítam ťa pri ďalšom zo série naučných videí z kategórie XHTML a CSS. Dnes sa dozvieš niečo ohľadom pridávania, vytvárania tlačítiek. Konkrétne si vytvoríme také jedno pekné logo, konkrétne našej stránky. Čo na to budeme potrebovať? Je, alebo chceš vytvoriť nejaké logo, tak je dobré, alebo nejaké tlačítko, je dobré, aby si to tlačítko mal nakreslené ako obrázok, najlepšie PNG. Veľmi časté veci, ktoré sa využívajú pri tvorbe webu, sú tie, že obrázky nemajú pozadia, čiže v tomto prípade obrázok je len ten text, ktorý vidíš. Tie bielosivé štvorčeky predstavujú to, že tam pozadie nie je. Keby tam bolo, tak je tam žlté, biele, červené alebo hociaké iné, ale tie štvorčeky značia, že tam nie je nič. Takže vtedy, keď vidíš tie štvorčeky, si môžeš byť istý, že tam nič nie je. No, takže je dobré, keď máš taký obrázok. No. Tak, ako vytvoríš, ako pridáš obrázok na stránku? Je to veľmi jednoduché, slúži na to tak, volá sa image. IMG, no je to samostatne stojací tak, čiže není to párový, uzatvára sa týmto lomeno ostrá zátvorka. Dobre je mať obrázok v tom istom priečinku, ako máš svoj index HTML. To znamená, že ten obrázok je potom veľmi ľahko prístupný. Takže tagu image povedzme, aby zobral obrázok logo.png. Či napíšeme src. Rovná sa úvodzovky a do tých úvodzoviek napíšeme logo.png. To znamená, že tento image tag prehľadáva v tom istom priečinku, v tom istom priečinku, ako je index a v tom istom priečinku je aj logo.png, takže ho nájde a pokúsi sa ho zobraziť pri troche šťastia. Super, zobrazené, krásne logo, vytvorené, bohužiaľ sa na nič nedá klikať. Naše logo je takmer dokončené. K tomu, aby sme dokončili naše logo, teda náš obrázok na stránke, je ešte nutné zadefinovať tag alt, čiže ako alternatívny text, ktorý sa zobrazuje pri poruche načítania obrázku. Čiže ten náš alternatívny text má vystihovať to, čo ten obrázok predstavuje. Čiže keby tam bola motorka, tak tu napíšeme motorka. Ale v našom prípade je tam logo, čiže napíšeme, že je to logo www.itnavody.sk. A ďalšie, veľmi častá, veľmi pekná, efektná, dobrá vec, pomáha to ľuďom, že tam sa zobrazí taký malý textík, iž IT návody sa zobrazí. Keď si nad tým daným obrázkom. Nemusí to byť, v tomto prípade je to isté. Hej? Ale môže tam byť nejaký pomocný text, ktorý užívateľovi pomôže. Tak ten pomocný text tam zadefinuješ ako title. A napíšeme tam text. Klikni sem. Užívateľa motivujeme, nech klikne na logo. Možno, že tam môže vyhrať 100 miliónov korún. Takže dáme refresh a zobrazí sa nám klikni sem a kliknem, ale nedá sa. Takže, aby sa dalo kliknúť, musíme zabezpečiť pravdepodobne ďalším tagom. Ten tag už vieme, je to anchor tag a povieme si, že tam chceme odkaz na našu stránku, čiže HTTP na tvoju stránku, akú len chceš. /// itnavody.sk. Uzavrieme tak. No a za normálne okolnosti by sme senka napísali toto je odkaz. A ideme na stránku a máme tam napísané toto je odkaz. No ale ja nechcem odkazovať sa cez nejaký mrzký text, toto je odkaz. A v žiadnom prípade nemám chuť pretvárať tento text, toto je odkaz, na takýto pekný nakreslený obrázok. Tak proste urobím to, že tento text, toto je odkaz, proste zmažem a vložím na jeho miesto
ten náš vytvorený obrázok, pekný nakreslený. Šup, vložíme, uložíme, redukujeme počet prázdnych riadkov a refreshneme, super. Vyzerá, že zmenilo sa nám kurzor zo šípky na takú ruku, to znamená, že je to aktívne. Môžeme na to kliknúť, ako nám hovorí nadpis, klikni sem, klikneme. Sme na stránke itnavody.sk. Kto by to čakal? No, takže ďalšia vec, ktorú by som ti chcel povedať. S prácou loga sme prakticky skončili, ale ďalšia vec, ktorá sa v praxi veľmi často používa, je tá, že obrázky nie sú v priečinku, kde je index. V 99% to tak nie je, kvôli tomu, že prehľadnosť na stránke, stránky sú väčšinou zložené z viacerých podstránok, zložité to je, každá podstránka obsahuje rôzne obrázky, tým pádom by bolo veľmi, veľmi neprehľadný ten prehľad súborov. Tak sa vytvára niečo také, ako je priečinok, štandardne priečinok images. A do priečinku images vložíme tie naše obrázky a máme to takto prehľadne. No. Ale teraz tento náš tag, samozrejme ten obrázok nebude vedieť nájsť. No, nevie nájsť, takže musíme urobiť nejaké malé opatrenia. To som už viackrát spomínal, že tento src prehľadáva v priečinku, kde je index. Ale my sa posúvame o priečinok ďalej, lomeno images. Tak my mu to proste povieme. Takže choď, images, lomeno, logo.png. Ale je múdry, pôjde lomeno images a nájde tam náš obrázok. Super. Ale čo keď nebudeš mať možnosť mať tie obrázky v priečinku, kde je tvoj index, ale tie obrázky budú napríklad o úroveň vyššie, o dve úrovne vyššie. A budeš to mať lomeno images pre názornosť, to dám zatiaľ len ten obrázok o jednu úroveň vyššie. My sme v lekcia 6 a teraz máš obrázok len o úroveň vyššie. A teraz čo o úroveň vyššie? Ako sa chceš dostať o úroveň vyššie? Tak je to veľmi jednoduché. Nefunguje to takto, že by sme tam napísali 6. lekcia, ako sa volá ten priečinok, a on to nájde. Poďme to skúsiť, ale... Joj. Ale nič z toho. Nenájde to, lebo je to úroveň vyššie. Príkaz o úroveň vyššie je veľmi jednoduchý. Má korene ešte v dose a je to z ich príkazu cd, dve bodky. Ako change directory, tak XHTML sa to cd vypustilo a používajú sa len bodka, bodka. Není medzi tým žiadna medzera. Je to bodka a bodka. Čiže idem ten prehľadač urobiť to. Som na index, kliknem sa úroveň vyššie a hľadám logo.png. Logo.png je tu, čiže som našiel a poďme sa pozrieť, či našiel aj on. Samozrejme, že našiel. Takže to funguje tak. Lenže naša situácia nie je takáto, ale je úroveň vyššie a images. Takže veď sa má tak, že sme sa dostali o úroveň vyššie, ale tam povieme, že chceme ísť lomeno images. Čiže to tam proste vpíšem, že sme sa posunuli o priečinok lomeno images. A samozrejme, že vec funguje. Takže to je všetko, čo som ti chcel vysvetliť. Budúci tutoriál alebo budúci návod bude vychádzať z tohto, čo sme sa už naučili. Spríjemníme si to, naše logo bude krajšie. Logo nebude krajšie, ale stránka bude krajšia. Takže teším sa na teba pri sledovaní ďalšieho videjka. Ale predtým ti urobím ešte rýchlu rekapitulizáciu. Takže na to, aby si dostal obrázok na stránku, potrebuješ jednoduchý image, src s cestou k obrázku plus alternatívny text. Alt rovná sa horné úvodzovky.
do nich píšeš text, to isté title. Ale tie alternatívny text pri poruche, title, alebo pre vyhľadávacie mechanizmy, keďže on nevie, čo je ten logo.png, hej, on si to prečíta a Google toho troška viac pochopí z tohto alternatívneho textu, že čo sa jedná, čo je tam na tom obrázku. No a title, samozrejme, to je ten maličký text, ktorý sa zobrazí, keď sme kurzorom nad úrovňou. No a vytvoríš si odkaz, klasicky, ako už vieš, a vložíš to do toho odkazu medzi tie ostré zátvorky. A funguje to ako odkaz. Nezabudni na cestu, snaž sa to napraviť, poskúšaj si to a to je všetko. Teším sa na teba pri ďalšom videjku, ahoj.